A u vás doma kto je profesionál, respektíve kto je hlava rodiny a kto určuje trendy? Ja som absolútna hlava rodiny. Ja som vládca a pán. Janko raz, keď bol malý, tak ma označil a mal pravdu. Zmizla im malú mačičku mali. A zmizla im na chalupe, tá mačička chudera sa nejak dostala na strechu a bála sa zliesť dole tá mačička. Tak som sa vyškrabal ja s tým bachorom na rebrík a šmátram po tej mačičke a Janko mohol mať 5 rokov, ma držal z dola za ten rebrík. Táto nespadni, ty si náš živiteľ. To je pravda. Vtedy som si uvedomil, čo je úprimná synovská láska. On keď mal 4 roky, áno, teraz bonzujem Jážak, za chvíľu bude on. Viete čo, ja som tam mal pripravené také veľké kladivo na záhrade a zohol som sa po niečo a ten 4-ročný zobral to obrovské kladivo a z celej sily ma buchol do chrbta. Ja hovorím, čo je? Však ty, čo chceš byť? Otcovrah? Však ty si otcovrah, čo ja hovorím? Nemaj sa táto, ja som si ťa pomýlil s klincom. No pardon. Aký je Milan Lasica doma vo svojom súkromí? Žovka? O humoristoch sa hovorí, že sú doma smutní ľudia. Platí to aj tvojom otcovi? Tak samozrejme niekedy, ale väčšinu času je smiešný a beha po dome a spieva. Áno? Je skôr taký zádumčivý? Nie veľmi, tak on naozaj v kuse spieva, čo nám samozrejme všetkým pomaly lezie na nervy. Keď ráno o 7 sa sprchuje a vyspevuje si v nedeľu. A vie spievať? Spievať vie, lenže on nespieva normálne pesničky, keď sa sprchuje, on spieva svoje vlastné, vymyslené so svojou vlastnou rečou a už mama hovorila, už 25 rokov spieva tú istú pesničku. Takže... Napodobňuje vlastne takú angličtinu, takú akože neexistujúcu? Podľa mňa to ako maďarčina to je ten jeho jazyk, ktorý tam vyspevuje, ale ja naozaj neviem to napodobniť. A melódia je aká? Melódia sa mení, ale slova sú vždycky rovnaké. Chcel otec, aby bola mama prezidentkou? Myslím, že nechcel. Prečo? Lebo myslím, že aj niekedy v novinách napísali, že Lasica bude prvá dáma a všetci sa na to strašne smiali a on... Neviem ani prečo tak nechcel, ale viem, že nikto nechcel, aby mama bola prezidentka. To je strašná škoda. Nebolo by to milé, že Šušo by bol prvá dáma? To ešte nebolo, nie? Myslím si, že sme oveľa prišli. Čo poviete? Ale nie, ja myslím, že ste tak oveľa neprišli. Ale ja som veľa získal. Zaujímalo by ma, kto u vás doma drží kasu. Kto rozhoduje o zásadných financiách? To je vždy, myslím, po spoločnej porade. To prebieha tak, že trebárs moja žena má nejaký nápad a príde a povie, že čo na to poviem, že by to bolo dobre realizovať a ja poviem, že súhlasím. Keď dievčatá majú chuť ísť si niečo kúpiť, tak... To poznám okamžite. Viete čo, tie dievčatá nejako veľmi so mnou nekomunikujú, keď sú doma. Každá je akoby tak vo svojom kútiku a myslia si na svoje veci a jedna číta a druhá sa pozerá na televíziu. A keď začnú okolo mňa všetky také rituálne tance a všetko ma ťahajú za ucho a brnknú by do nosa a usmievajú sa, tak viem, že ideme nakúpovať.